mesto Rimavskú Sobotu sme prevzali obrovský dlh. Ja si dovolím povedať, že bolo to necelých 200 miliónov korún, ktoré sme prevzali dňa 21.12.2011. A s touto by som povedal sumou sa trápime už vyše pol roka. Uvažoval som, akou formou budeme postupovať pri rekonštrukcii týchto bazénov tu v rekreačnej oblasti Zelená voda Korikov. Dámy a páni, najjednoduchšie by bolo to, že by som objednal dodávateľa, že by sme toho dodávateľa zaplatili. Bohužiaľ, mesto Rimavská Sobota momentálne na to finančné prostriedky nemá. My sme, čo sme urobili sme to tak, že svojpomocne za pomoci technických služieb mesta Rimavskej Soboty, ako aj pracovníkov, ktorí sú zapojení do aktivačných prác, za pomoci koordinátorov. Dnes je výsledok tu, ktorý vidíte. Situácia je taká, že dnes môžeme v podstate otvoriť letnú turistickú v podstate sezónu na rok 2011. Samozrejme, máme tu nejaký menší škriatok, ktorý nám zapracoval. Je to bohužiaľ pravda. Znamená to tak, že tento bazén, akože v danom prípade za ďalšie 4 dní, to znamená štvrtok, piatok, sobota a nedeľu, bude fungovať tak, že poskytíme tieto prostory pre občanov mesta Rimavskej Soboty široké okolia zadarmo, s tým, že naštartujeme aj tento bazén v pondelok, to znamená 26.2011.